Zdravičko, hovorí k vám moderátor z Weasel News. Ako môžete vidieť, za mňou je nejaké monštrum, nejaká obrovská príšera. Došli sme sa tam pozrieť kvôli tomu, že z dispeču nám cinkali samé výkriky. Hlásili nám proste zo satelitov a tak, že proste dačo sa tu pohybuje. Paranormálna aktivita je tu, že vraj. Tak my ako nebojacná televízia Weasel News sme sa sem odvážili prísť proste pozrieť a prešetriť vám to, aby vy ste nemuseli, ale mohli. No, dáme tomu. Ako môžete vidieť, asi to spí, nehybe sa to, je to nejaké veľké monštrum. Asi to vyšlo cez, keď ako vznikal vesmír, tak to bol veľkým treskom a tými jadernými časticami toto mohlo vzniknúť pravdepodobne. Niekedy to vykrikuje, našli sme tu aj ruky, nohy nejakých ľudí, no proste vykrikuje to tu a je to tu dosť strašidelné. Radšej sa sem nepribližujte, je to pre vaše bezpečie, zatiaľ to spí, ale čo keď to za chvíľku spať nebude. To znamená, že staré opustené bane nie sú vhodným turistickým miestom pre rodiny s deťmi, ale samozrejme, keď ste odvážni a nebojíte sa ísť preskúmavať tmavé miesta, toto vás môže zaujímať. To veľké monštrum, proste nachádza sa to v baniach, ohličku vedľa to mal nakladnuté aj vajíčka. Čiže držte palce, aby ma to nezjedlo a my asi ideme vám nájsť ďalšie miesta, kam my pôjdeme, aby vy ste nemuseli. Tak, to bol taký Matrix v bani, majte sa a ideme pozrieť ďalšie miesto a idem, lebo už sa tu za chvíľku zobudíš, tu niečo pípa. Vážení diváci, dnes vám prinášame šokujúce zistenie priamo z útrob opustenej starej nemocnice, kde sa podľa našich informácií odohrávali temné a desivé činy. Telo za telom, ľudia, ktorí sem prišli hľadať pomoc, našli smrť. Naše zdroje potvrdili, že táto nemocnica fungovala ako tajná organizácia, ktorá obchodovala s ľudskými orgánmi. Pacienti, ktorých životy sa mali zachraňovať, sa stávali obeťami zvráteného biznisu. Tento príbeh vám odhalíme do detailov a pokúsime sa odhaliť aj v najmenšie detaily. Sledujte Weasel News, aby ste sa dozvedeli viac. I'm afraid of the dark, especially when I'm in a park and there's no one else around. I get the shivers. I don't wanna see a ghost. It's the sight that I fear most. I'd rather have a piece of toast. Watch the evening